Predstavujem vám Chardonnay, ročník 2023. Hrozno pochádza z Hubíc, z vinice Cintorínske. Je to víno suché, ale čo je tam veľmi krásne, tak je to práve taká tá vôňa, kde sú také sušené, kandizované ovocie. U mňa prevláda hlavne marhula alebo trošku broskyňa. Z našej produktovej rady Premium je toto víno veľmi vhodné na takéto celovečerné pitie s priateľmi, pretože je tam ten nižší obsah alkoholu, tých 11,4. Veľmi svieža pikantná kyselinka, ktorá je spojená s vôňou chleba, chleboviny, čerstvo pečeného chleba, marhulí, kandizovaného ovocia. V minulosti sa uvažovalo nad tým, že či vôbec Chardonnay existuje. Chardonnay vzniklo ako pučíková mutácia ruandského bieleho a veľmi dlho sa viedli o tom polemiky, či to vôbec je, ale ako náhle Chardonnay raz ochutnáte, tak viete, že je to odroda úplne samostatná, pretože ako jediná, aspoň podľa mňa, má sex appeal. Z reci potenciál ja rátam také 2 roky, pretože teraz je tam tá chlebovinka a to víno je postavené primárne, toto je postavené na aromaticite. Čiže tak ako tie Sauvignony, 2-3 roky, dovtedy ho vypiť. Čiže toto je z tej našej rady Premium, toto je práve víno určené na to rýchle pitie teraz.